Bitcoin je pyramida. Bitcoin používají zločinci. Bitcoin z vás udělá přes noc milionáře. Nic z toho samozřejmě není pravda. Co je to Bitcoin ve skutečnosti? Vysvětlujeme v podcastu Bitcoin a blondýna. Moderuje ekonomická novinářka serveru Měšec.cz Gabriela Hájková a provozovatel webu bitcoinvkapse.cz Tomáš Krause. Startujeme za 3, 2, 1. Poslouchejte pozorně a soutěžte s firmou Trezor o kšiltovky a 3 ocelové zálohy seedu Trezor Keep Metal. Trezor je český výrobce celosvětově první hardwarové peněženky. Lídr a inovátor v oblasti bezpečné správy bitcoinu a kryptoměn. Podrobnosti o soutěži najdete na adrese bitcoinablondina.cz. Vážení posluchači, vítáme vás u další epizody podcastové řady Bitcoin a blondýna. Zdravím vás já a vedle mě sedí jako vždycky Tomáš. Ahoj. A dnešní díl bude zase s hosty z Firefish, takže já tady vítám i Martina Matějku a Igora Neumana. Neumana. To jsem se měla zeptat předem, pardon. Čau kluci. Ahoj. Čau. Tak, kluci jsou z platformy Firefish, která umožňuje investorům získávat úroky ze svých peněz, který půjčí. Takže je to vlastně takový P2P, jsou to P2P půjčky, ale jsou jiný v tom, že jsou zabezpečený bitcoinem. Dlužníci dávají zástavu v podobě bitcoinů a můžou za to získat hotovostní úvěry ve fiat měně. Je to koruna, euro, dolar, je to tak? Zatiaľ koruna, euro, tak. Zatiaľ koruna, euro, takže dolar ještě ne. Dolar sme skúšali, ale z rôznych dôvodov sme ho vypli, takže zatiaľ sa fokusujeme na eura a české koruny. OK, tak jo. No, může se to hodit někomu, kdo potřebuje fiat měnu a má bitcoiny, ale nechce je za tímhle účelem prodávat. Takže jo, ještě vlastně kluci, než přejdem k vašemu biznisu, tak já bych se ještě chtěla zeptat vlastně na otázku, kterou budeme obtěžovat všechny hosty. Jakou vlastnost máte na Bitcoinu nejvíc rádi, jakou oceňujete a jaká se vám nejvíc třeba nelíbí, nebo já nevím třeba, kam se Bitcoin vyvinul, co se vám na tom nelíbí, můžete si to rozhodit nějak třeba. Fíha, ja by som začal možno tou otázkou, že čo sa mi líbí na Bitcoinu, to asi ľahšia. Martinovi nechám tu ťažšiu. Jednak tých vecí, čo sa mi páči na Bitcoine je veľmi veľa, ale z osobnej skúsenosti povedal by som, že asi taká vec, ktorá ma najviac formovala na tom Bitcoine je práve taká tá self-sovereignty, ako sa nazýva, čiže vlastne, že človek je vlastníkom konkrétneho aktíva, na ktorému nikto nemôže žiadnym spôsobom šáhnuť. Mne sa totiž stalo, ja som žil v zahraničí v jednej krajine, z ktorej som musel odísť z rôznych dôvodov a práve Bitcoin bola presne tá vec, ktorá mi pomohla vlastne sa z tej krajiny dostať. Ja som tam mal nejaké svoje aktíva a tie som žiadnym spôsobom ani fyzicky, ani elektronicky proste nemohol presunúť naspäť do Európy. Takže toto mi otvorilo oči, že naozaj ten Bitcoin ti umožní, dá ti tú slobodu, dá ti tie možnosti vlastne presúvať tie svoje aktíva akýmkoľvek spôsobom, kedykoľvek chceš, že nemusíš získavať žiadne povolenia od nejakého regulátora a tak ďalej. Takže toto bolo veľmi, veľmi dôležité. Samozrejme tam tých vecí nad tým je kopec, ale za mňa to, že som sa jednoducho takýmto jednoduchým spôsobom vedel dostať z jednej krajiny do druhej, dajme tomu, bolo pre mňa veľmi dôležité a naozaj mi to otvorilo oči. No a co nejaký negatíva? Máš niečo? Ja paradoxne, aj ako vlastne človek, ktorý sa aj venuje Bitcoinu, aj proste Bitcoin predstavuje veľa času, kedy o niečom vôbec myslím, že Bitcoin fakt naplňa môj život, tak ja paradoxne vidím ako relatívne veľa nevýhod, ktoré Bitcoinová sieť má, lebo zatiaľ teda. Takže dúfam, že to nevyznie až príliš nejak negativisticky, ale myslím si, že tých vecí môžeme pomenovať viac. Ako Bitcoin objektívne zatiaľ nie je najlepší platobný prostriedok na svete. Akože platby na Bitcoinom majú svoje limitácie v súčasnosti. Je ešte veľa čo tvoriť. Druhá vec, ktorú by som povedal, a kde sme podľa mňa ešte ako nezačali ani nejak zásadne experimentovať, je, že Bitcoin nie je dobrý na presun nejakej konštantnej hodnoty v čase. Že predstav si, že by som s tebou chcel kontrahovať mzdu, že to proste zamestnám u mňa vo firme, tak ako nedávalo by moc zmysel, aby sme sa dohodli na vyrovnaní
v Bitcoine a dohodli sa na tej cene práce v Bitcoine. Pretože samozrejme o rok by tá práca bola príliš drahá pre mňa. Ale toto sú legitímne use casey, na ktoré peniaze potrebujeme a zatiaľ sme ako komunita ešte sa k tomu nedostali. Riešili sme dôležitejšie veci. Riešili sme to, že proste Bitcoin môže byť nezávislý od štátu a nemanipulovateľný. Čo sú proste tie ako najdôležitejšie aspekty, ktoré má, ale niektorým aspektom sme sa ešte nedostali ako komunita. Takže podľa mňa aj v tomto treba byť otvorený, keď sa bavíme s ľuďmi, ktorí sú mimo Bitcoinovú komunitu. Lebo inak pôsobíme hrozne cringe. Keď vravíme, že Bitcoin je ako vo všetkom dokonalý a už teraz všetko dokáže, ale je to liek na každú proste nemoc vo svete a vyrieši maláriu, tak mne to príde ako, že to je fakt strašný cringe. No. Že myslím si, že dobre pomenovať otvorene aj nedostatky, ktoré Bitcoin má. Tak. To neznamená, že ich bude mať navždy a že sa nedajú riešiť. Tak super. Partnerem podcastu je společnost Firefish. Kdy je ten správný čas prodat váš Bitcoin? Ve Firefish věří, že možná nikdy. Potřebujete hotovost? Místo prodeje použijte svůj Bitcoin jako zajištění a získejte půjčku, ať už od drobných investorů nebo od institucí. Zaregistrujte se na firefish.io, kde můžete svůj Bitcoin bezpečně uzamknout přímo na bitcoinové síti a získat koruny nebo eura přímo na váš bankovní účet. S kódem Blondina získáte navíc slevu na první půjčku. Tak, pojďme se vrátit k tomu, co děláte, kluci, ve Firefish. Vy pojďte asi vlastně vysvětlit na úvod nějak ty procesy na straně investora a procesy na straně zájemce o ten úvěr, od té poptávky o ten úvěr až po to její splacení, po jeho splacení. Ja by som teda ešte raz zhrnul, že vlastne tá naša platforma Firefish je platforma, ktorá umožňuje držiteľom Bitcoinu ten svoj Bitcoin nepredávať a namiesto toho dostať pôžičku vo fiate, čiže v českých korunách, v eurách. A na druhej strane máme práve investorov, čo sú ľudia, ktorí majú fiat, majú české koruny, eurá a chcú ich nejakým spôsobom zhodnotiť. Namiesto toho, aby tie peniaze v úvodzovkách hnili v banke za 1-2%, v eurozóne častokrát aj menej, vedia vlastne ten svoj fiat využiť práve na našej platforme a investovať do tých bitcoinom založených pôžičiek. Veľmi dôležitá asi informácia, alebo teda fakt je to, že tie pôžičky, ktoré si berú tí dlžníci, sú v úvodzovkách overkolateralizované, to je také zložité slovo, ale vlastne v princípe ide o to, že ten dlžník založí dvakrát toľko bitcoinu, ako je hodnota toho úveru. Takže ja keď si požičiavam napríklad 10 000 eur, tak musím uzamknúť bitcoin v hodnote 20 000 eur. A to vlastne dáva veľký benefit tým investorom, ktorí týmto spôsobom sú chránení. Čiže keby ten dlžník svoj úver nesplatil, tak sa Bitcoin automaticky zlikviduje a investor dostane svoju investíciu nazad. Takže to je veľmi dôležitý fakt. Čo sa týka toho procesu, ten je pomerne jednoduchý, čiže keď si to rozdelíme na tie dve strany, máme toho dlžníka, čiže dlžník príde na platformu a povie, chcem si požičať, znova dajme tomu 10 000 eur pri úrokovej sadzbe 10% na 1 rok, na 6 mesiacov, na rok a pol a tak ďalej. Zadá teda nejakú svoju objednávku na to trhovisko. A z druhej strany máme investorov, ktorí dostanú notifikáciu, že hej, je tu nový dlžník, ktorý si chce požičať za túto sumu, zaujíma ťa táto ponuka alebo nie. Ak ma zaujíma, tak prídem na platformu, kliknem si, že áno, chcem investovať, potvrdím teda svoj záujem. Potom sa lopta znova, ako sa hovorí, presúva naspäť k tomu dlžníkovi, ktorý ide cez proces uzamykania svojho bitcoinu. Tu je takisto dôležité spomenúť, že ten dlžník neposiela bitcoin nám ako Firefishu, čiže my sme vytvorili systém tzv. Nekastodiálny, znamená to, že ten bitcoin nedržíme my, ale je uzamknutý priamo na blockchaine, takže my sme vytvorili taký špecifický kontrakt nad blockchainom. Ako náhle ten bitcoin je uzamknutý, investor dostane avízo, že môžeš posielať peniaze a vlastne jediný krok, ktorý ten investor musí urobiť, je, že pošle tomu dlžníkovi peniaze na jeho účet. Takže ide vlastne o peer-to-peer vzťah medzi borrowerom a lenderom, teda dlžníkom a veriteľom.
A my sme ako Firefish, my vlastne vystupujeme v tomto systéme len ako platforma. My vlastne iba spájame, prepájame tieto dve protistrany. Takže ide naozaj o ten taký bilaterálny peer-to-peer proces. Čiže ako náhle ten investor pošle peniaze dlžníkovi, dlžník potvrdí, áno, dostal som peniaze, pôžička vlastne je aktívna. No a potom pred maturitou tej pôžičky, čiže dajme tomu za rok, dostane ten dlžník znova avízo, že teraz prišiel čas, mal by si splatiť pôžičku, ten dlžník vlastne posiela peniaze naspäť tomu istému investorovi, ten znova potvrdí, že dostal peniaze na svoj účet a tým sa vlastne pôžička uzatvára s tým, že ten Bitcoin sa automaticky odomkne a posiela nazad tomu dlžníkovi. Takže to je skrátene asi ten celý proces. Já bych se vrátila ještě k tomu, k těm vztahům, který mezi sebou ty lidi mají. Takže s váma oni mají jako třeba nějakou smlouvu o zprostředkování? Uzavírá se něco mezi váma, mezi investorem, mezi tím, kdo si chce půjčit peníze? Dá sa tak povedať, že medzi tým bitcoinerom a investorom sa uzatvára a našou platformou, ktorá tam vystupuje ako sprostredkovateľ, sa uzatvára oficiálna právna zmluva priamo na platforme. Takže áno, ide o bilaterálny vlastne dokument, čiže vzťah ten bitcoiner a investor a my tam vystupujeme ako ten sprostredkovateľ vlastne, ktorý zabezpečuje celý ten proces uzamykania bitcoinu a ten proces prepájania tých dvoch protistrán. Ještě tady je jako hodně důležitý pojem smart contract, to je vlastně něco jako na čem běží ten vztah mezi tím dlužníkem a tím. Já prostě asi budu říkat dlužník, já se omlouvám. To je vztah jako, nebo pojďte vysvětlit, co to vlastně je. Je to jako nějaký automatický proces, který se děje, aby všechno proběhlo tak, jak má. Pojďte to vysvětlit, kluci. No, možno to slovo smart contract v bitcoinovej komunite má troška pachuť a ja iba by som zdôraznil, že to, čo vlastne to, čo používame, je čisto nad bitcoinovou sieťou, že sa nejedná o nejakú konštrukciu nad Ethereum alebo nad nejakou smart contract platformou. Ale v podstate to, čo využívame, smart contract pripomína, alebo teda špecifický smart contract. Využívame ale iba technológiu, ktorú Bitcoin už dávno pozná. Toto je hlavne multisig, predpodpísané transakcie a time locky. To sú také možno ešte efemérne kľúče, také 4 komponenty, ktoré využívame v tom smart kontrakte. Ale aby som negíkoval, tak poviem, čo to vlastne dokáže. A myslím si, že to je hrozne jednoduché. Predstav si, že ten bitcoinový kolaterál skončí na adrese, ktorú je potom možné ďalej spendnúť alebo poslať ďalej iba na 2 miesta na svete. Jedno z týchto miest je naspäť borrowerová adresa, napríklad jeho trezor alebo akúkoľvek infraštruktúru používa. A druhá je adresa likvidačná. To je, keby náhodou svoj úver nesplatil. A ten smart contract iba zabezpečuje to, že technicky nie je možné ten Bitcoin iným spôsobom poslať. Ani mne, na moju peňaženku, ani Igorovi, ani vám, ani daňovému úradu, alebo proste nikomu iným spôsobom nie je možné tento Bitcoin ako keby utratiť. Takže čo nám to vlastne pomohlo, alebo prečo to vlastne robíme? Dalo by sa povedať, že o čo sa snažíme je odstrániť čo najviac trust alebo nároky na dôveru z toho vzťahu. Takže Firefish má iba kompetenciu vlastne rozhodnúť, že či ten kolaterál skončí naspäť u borrowera alebo na likvidačnej adrese, ktoré sú obe dopredu známe. Takže nemusíte nám dôverovať, že neudeme s vašimi bitcoinami, ale iba do tej miery, že v tejto veci vlastne tú výhybku zaradíme správne. Má ten smart kontrakt nějaký slabý místo? Je nějak jako zranitelný? Nebo on je jako nad blockchainem? Nad bitcoinovou sieťou. Nad bitcoinovou sítí. To je konštrukcia, ktorú vlastne nie každý to možno vie, ale Bitcoin umožňuje nejakú formu programovateľnosti. Väčšina ľudí využíva Bitcoin takým spôsobom, že posiela transakciu z jednej adresy na druhú, alebo pay to public key, public key hash. Ale Bitcoin obsahuje niektoré ďalšie operácie, ktoré môže vykonávať. Niektorí možno vaši poslucháči počuli o multisigu. To je napríklad adresa, ktorú je možné spendnúť tak, že sa dohodnú viacerí signery napríklad, že 2 z 3 podpíšu transakciu, až vtedy sa môže Bitcoin niekam pohnúť. Toto je tiež, myslím, nejaká forma smart kontraktu a zároveň je to aj základ tej našej konštrukcie, ktorú používame. My
Myslím si, že dobrá message pre posluchačov je tá, že keď niekto tvrdí, že Bitcoin nie je programovateľný, tak sa mýli. Do istej miery je. Do miery obmedzenej, ale sú na to dobré dôvody. Ale tu by sme sa zachádzali do píkovania, takže to asi nebudeme robiť. Takže ten smart kontrakt je zranitelný jenom do jaký míry je zranitelný blockchain? Je to tak? Áno, dalo by sa povedať. Čiže v momente, keď už ten kontrakt vznikol, tak jeho bezpečnosť je zaručená bitcoinovým protokolom a nie nami. Super, tak jo. Abych ještě se vrátil k té likvidaci, vlastně když o tom mluvíš, tak ta může nastat kdy vlastně a co se pak teda děje, když se to zlikviduje. Já mám pocit, nebo jsem někdy četl, že vlastně ještě v tuhle chvíli si může vzít ten investor ten bitcoin, nebo už jako rovnou dostává ten fiat, nebo nějak se mohl rozhodovat, že jo? U nás investori sa môžu rozhodnúť pred dvoma vlastne režimami likvidačnými. A to je, že v prípade likvidácia teda nastane vtedy, keď hodnota kolaterálu nestačí na pokrytie záväzku. My potrebujeme, aby ten vzťah bol bezpečný pre obe strany, pre investora. Takže v každom momente musí byť hodnota zabezpečenia, teda bitcoinu, vyššia ako hodnota podkladovej pôžičky. Takže v momente typicky, keby cena bitcoinu výrazne klesla, tak dochádza k tzv. Likvidácii. To je proces, kedy vlastne investor získava plnenie a tá pôžička sa uzatvára. No, investor má dve možnosti. Jeden je získať bitcoin priamo na svoju adresu, vtedy nemusí Firefish žiadnym spôsobom vlastne dôverovať, ale musí vedieť narábať bitcoinom a prípadne predať ten bitcoin niekde. To říká už dopředu, jakože kdyby došlo, tak už zadává svoji adresu. On zadá my za tú likvidačnú adresu uvedieme jeho vlastnú adresu, takže my ten bitcoin v tom prípade vieme vlastne poslať borrowerovi alebo investorovi. Sú iba tieto dve možnosti. No, ale druhá možnosť je napríklad vhodná pre Igorovú maminku, ktorá tiež teda userom zdravíme. Ktorá je ahoj mami, som v Prahe. Je teda, ale vlastne my rešpektujeme privacy, to by som nemal hovoriť. Takže každopádne, ľudia, ktorí sa necítia na to, alebo nechcú operovať bitcoinom, že povedzme nemajú bitcoinovú peňaženku, alebo necítia sa na to, že by bezpečne vedeli narábať bitcoinovými kľúčami, tak môžu poveriť nás, aby sme ten bitcoin predali v prípade likvidácie a im odovzdali fiat peniaze na ich bankový účet. Takže toto je tiež možnosť, na ktorú nám Firefish už aktuálne využíva väčšina userov. Ale tam samozrejme treba zdôrazniť, že už je potrebná nejaká dôvera voči nám, že to pošlete. Že to vlastne pošleme. Takže my necháme z tohto dôvodu vlastne ten výber na našich useroch. A jako dlužník se můžu nějak bránit té likvidaci z důvodu toho poklesu kurzu, že jo? Určite, ako dlžník máš vlastne dve možnosti. Jedna možnosť je buď predčasné splatenie tej pôžičky, takže ty, keď vidíš, že Bitcoin padá a jednoducho nemáš dodatočný ďalší Bitcoin, tak si povieš, že OK, tak ja tú pôžičku splatím. A druhá možnosť je samozrejme doplnenie kolaterálu, čiže doplnenie ďalšieho Bitcoinu, ak by prišlo teda k prepadu ceny. Takže preto aj odporúčame vlastne tým bitcoinerom, keď si berú nejakú pôžičku, aby nevyužili všetok svoj bitcoin, ktorý majú, ale len nejakú časť toho, aby v tom najhoršom možnom scenári, čiže ak by ten bitcoin prepadol cez cca 50%, aby mali nejaký dodatočný bitcoin, ktorý vedia do toho kolaterálu doplniť. Takže to je veľmi jednoduchý proces, za minútu máš vlastne doplnený kolaterál cez platformu. Kolik na to má ten dlužník času? Kdyby to jako klesalo nějak rychle, tak má nějaký jako... Tam samozrejme dlžník vidí, alebo keď sleduje teda trhy, alebo sleduje cenu Bitcoinu, tak vidí, že Bitcoin začína padať, tak on sa môže samozrejme rozhodnúť kedykoľvek. Ja sa môžem hneď, dokonca aj pri nastavovaní tej pôžičky, on sa môže rozhodnúť, že si uzamkne nie dvakrát toľko Bitcoinu, ale viac. Čiže on si vlastne posúva tú likvidačnú úroveň nižšie, takže môže to urobiť vlastne kedykoľvek, ale my máme samozrejme nastavený aj notifikačný systém, že ak by Bitcoin prepadol, ja neviem, o 30%, 35%,
tak dostávaš automatické notifikácie SMS-kou, e-mailom, kde ťa upozorňujeme, že pozor, cena padá, mohla by si zvážiť buď doplniť kolaterál alebo predčasne splatiť. To si můžu zvýšit, když si půjču jako úplně sám, vy vypisujete jako zamkni 0,01 a já si řeknu, já zamknu 0,02, nemusím nic říkat, to si zamknu víc. Áno, veľa ľudí to tak robí a hlavne ak si berieš nejakú požičku na dlhú dobu, rok a pol, dajme tomu, a nie si istý, že čo bude s tou cenou Bitcoinu, tak si môžeš povedať, že OK, ja tie peniaze naozaj potrebujem, radšej uzamknem teraz o 30% viac z toho Bitcoinu alebo koľko chceš a tým pádom si znížiš tú potenciálnu likvidačnú cenu nie na 50%, ale dajme tomu na 70-80%. Takže máme zo pár dílov, kde naozaj tá likvidačná úroveň je niekde pri 10 000, 5 000 dolároch, takže to sú úrovne, ktorých sa snad nedožijeme tak skoro. A vy jste vlastně asi, jak jste začali před 2 rokem a půl, tak vlastně vy jste asi ještě jakoby nezažili, že by někdo se blížil k likvidaci, ne? Nebo už jako někdo to si stačil půjčit tak divně, že se blížil likvidaci, nebo ještě ty procesy vlastně jste nevyzkoušeli? Nie, no, tak ako za tie 2 roky vlastne Bitcoin nepadlo viac ako 15-20% možno maximálne, takže my sme ešte žiadnu likvidáciu nemali. To je samozrejme to, čo sa každý bitcoiner, alebo čomu sa každý bitcoiner chce vyhnúť. Takže zatiaľ ako touchwood, ktorý by som si aj zaklopal, že k likvidáciám neprišlo. Ale videli sme napríklad, keď bol taký ten väčší pokles, myslím, že niekedy v lete Bitcoin tam mal trošku taký menší prepad, tak už niektorí užívateľi asi začali doplňovať pre istotu ten kolaterál. Takže očividne Bitcoineri vlastne, to je celá tá pointa tej platformy, že oni o ten Bitcoin vlastne nechcú prísť nikdy. Takže robia všetko preto, aby zabránili tej likvidácii. To bylo asi, když prodávalo Německo, ne? Môže byť, áno, presne tak. Myslím, že to bolo vtedy presne, hej. Chcete na e-shopu trezor.io ušetřit 5%? Použijte v košíku slevový kód Blondina. Mně ještě napadá, když jsme mluvili o tom, že ta cena výrazně padá toho Bitcoinu, co v opačné situaci. Tak jako když dojde k normálnímu splacení, tak se nic neděje, že jo, Bitcoiner si vyzvedne ten svůj Bitcoin po doplacení půjčky, který teda mezi tím jako navýšil tu hodnotu a on juchá. A co v případě, že by nesplatil, tak vlastně jako když ten Bitcoin mezi tím jako hodnotově vystřelil nahoru, tak co ten přebytek té hodnoty jako na vrub jde teda? Momentálne ten Bitcoin bude predaný a bude proste využitá tá časť, ktorú treba splatiť a zvyšok by sa tomu človeku vrátil. Ešte ono sa nám to nikdy nestalo. Teda. To je ďalší z tých eventov, ktorý sa nikdy nestal, čo je teda až zázračné, pretože tých požičiek sme sprocesovali už teda kvantum. Tisíce. A nikdy sa to nestalo. Ono to aj poukazuje na to, že jak ľudia majú radi ten svoj Bitcoin. Nechcú o neho proste prísť. To je čarovná. Inak akože z hľadiska toho investora to je hrozne dobré vidieť, akože aký existuje nejaký segment nejakého kreditného trhu, kde by bol nulový default rate, že vlastne ako všetci všetko splatia na čas. Ja som o takom niečom ešte nepočul. Takže. Tak ono to i ukazuje, mně přijde, že jako ty bitcoineři jsou zvyklí se jako nějak vědomějc starat o ty finance, víc jako, že jsou uvědomělejší v tom, jako než takový ten střední proud, který jako si půjčejí, ale pak na to zapomenou a kdo ví co. Protože ono, když se začneš nořit do Bitcoinu, tak asi takhle má každej, tak se začneš strašně vzdělávat v těch financích, že jo? Protože prostě to asi zažil každý z nás, že nejdřív k tomu Bitcoinu přijde jako, no tak dobrý, budu mít dvojnásobek za měsíc a super, ale pak zjistí, že to tak jako, že to trošku je jinak a že ten fiat svět funguje jinak a pak jsou takhle dobrý dlužníci, bitcoinéři. No my jsme to právě včera s Igorom práve rozoberali, že aký majú ľudia rôzne cesty, jak sa k tomu Bitcoinu dostanú. A že ja som v minulosti tak troška, ako som si hovoril, títo špekulanti, tí chcú iba na tom zarobiť. Ale zistil som, že toľko ako super ľudí sa vlastne týmto spôsobom dostalo k tomu Bitcoinu, že vlastne už sa na to pozerám úplne inak. Welcome, špekulanti. Come for easy buck a stay for revolution. Tak ty máš trošku jako pozadí spekulační taky, ne? Ty, pokud vím, tak ses živil na burze elektřiny. To áno, ja som to robil ako profesionálne. Ale k Bitcoinu som sa paradoxne nedostal ako k špekulácii, ale
mňa to zaujímalo ako človeka, ktorý riešil rakúsku ekonómiu a proste, ktorý prišiel z tohto ako, z tej cypherpunk / rakúska ekonómia strany. Takže ja mám taký troška ako iný, inak som sa k tomu Bitcoinu dostal možno ako väčšina ľudí. Ja som mal teda špekulácií dosť v tom pracovnom svete a hobby, čo som si našiel, tak ako nepotreboval som ešte ďalšiu znova špekulovať. Ja teda myslím, že od začiatku som nikdy vlastne ako s Bitcoinom nejak netradoval osobne, že by som niečo nakúpil, predal. Takže si neřekl, jako umím to s elektřinou, budu to umět s Bitcoinem. Vôbec. Bitcoin bola vec, čo som vlastne iba kupoval postupne a nikdy som sa to nedotkol. No a až do toho smutného bolting accidentu teda. Podľa že som o tom rozprával. No tak ako každému bitcoinerovi sa mi stal bolting accident, viete. No, človek co to znamená? Kluci, musíte vysvetliť, co to znamená. Vieš, to je taká smutná udalosť. Ono si tak plávaš na lodi, bereš so sebou tie svoje zálohy bitcoinové a zrazu zafúka vietor a ty spadneš do tej vody a všetko je nenávratne stratené. Jakože si ztratil sít jako pro obnovu nějaký svý peněženky? I trezor měl sebou na lodi. Jo. Páni, ty si bereš trezor na loď. Vieš čo, ono je to častejšie, ak by sa ti možno mohlo zdať. Ono sa to stalo už dosť veľa ľudí v mojom okolí a... Se stává všem bitcoinerům. To je hořká zkušenost, to nechci podstoupit teda. Tak pozor, akože nevrám, že sme ťa nevarovali. Na loď neberu, hele, kluci. A jak vůbec teda, když jsme u toho, jak jste přišli jako udělat Firefish, to jsme si neřekli, nám třeba minule Luboš ze Štosu vyprávěl, že si to dělal pro sebe vlastně a pak si řekl, že bys to mohl být biznis nebo nabídnout to, tak vy jste si potřebovali půjčit a šli jste taky psát pro sebe, nebo... A vlastně jo. To tak. Vlastne jo, ja som si v istom období chcel. Ja neviem, či mám vraviť, ako... Ja som si... Je to true story vlastne. Ja som chcel si kúpiť prádelnu. Nie na peniaze, ale proste normálnu, industriálnu vlastne akože prádelnu. To jak v Americe mají ty prádelny, jak tam... Nie, toto je akože pre hotely a takéto tie zariadenia proste. Potreboval som kúpiť prádelnu. No a vravím si, tak akože mohol by som si asi požičať niečo voči nejakému svojmu Bitcoinu a ono to nešlo spraviť dobre. Že ako mohol si požičať v tom čase, ako existovali tie BlockFi, Celsius. No a nakoľko ja som už v tom čase bol ako finančne gramotný, tak si rám, tak toto teda nie, ako tuto nejakému dudovi nebudem posielať ako svoje bitcoiny na balance sheet, pretože sa nejak tvári na nejakých podcastoch. Akože trust me bro, to nebol asi úplne dobrý. Ja ti je vrátim, slibuju. No, tak mi prišlo, že sakráček, ako bitcoinery by sme si ako zaslúžili možno lepšiu vec, lepšiu službu. Tak sme začali rozmýšľať nejak so známymi, že jak to spraviť lepšie a nejak slovo dalo slovo a založili sme Firefish. Takže vlastne na začiatku znova bola ako nejaká potreba vlastná. Takže toto je real story. Tak, já jsem se ještě chtěla zeptat k tomu, já ti trochu ukradnu otázku, Tome, jo, ale promiň. Ještě tady jako nezaznělo, týká se toho smart kontraktu, kde ty bitcoiny teda jsou, když nejsou u vás, protože teď jste na to narazili, že v minulosti se tady objevily projekty, které byly třeba jako založený na podobné myšlence, ale ty bitcoiny teda šly k ním a asi, jak jsem to pochopila, z praxe nevím, ale tak se to úplně nevyplatilo těm lidem. Takže vy to děláte jinak. A kde reálně teda ty bitcoiny uložený jsou? Jakú metaforu rozumnú použiť? Oni sú na adrese, ktorú je možné teda, jak som vravel, použiť iba dvoma spôsobmi. Buď borrowerovi, alebo k investorovi. Jak to robíme, tak je to, že používame vlastne, nechcem ísť do tých technikálií, to si každý môže nájsť u nás v dokumentoch, ale základom je vlastne nejaká multisigová adresa. Kde sú? No. Skôr možno, že lepšia metafora by bola, že si predstav, že sama dáš ten svoj bitcoin a dáš na ňo nejaký zámeček, ktorým ho ako keby uzamkneš a povieš, ja dám Firefish možnosť ten bitcoin poslať iba jedným alebo druhým smerom, ale nikomu inému. A toto spravíš ty. Takže ja neviem, podľa mňa sa dosť ťažko hľadajú nejaké metafory z reálneho sveta, kde máš ako nejaký fyzický objekt, ktorý niekde je. Podľa mňa o bitcoine sa nedá úplne takto rozmýšľať, že kde je.
neviem, či som úplne zodpovedal na tú otázku. Napadá ťa nejaká lepšia metafora? A tak můžete možná, já nevím, tady jako ten podcast poslouchají jako bitcoineři převážně, ne? Nebo... Tak snažíme se, aby poslouchali i začátečníci. No. To jo, no. Dobře, tak pro začátečníky byl ten zámeček a pro bitcoinery, jakoby, jak je to vlastně, já si to jako neumím představit, je to teda jako naprogramování něčeho, jako, nebo jako když pošleš bitcoin do svý peněženky, tak ho pošleš na nějakou adresu. Je to tak, môže si to predstaviť, že vlastne ty posielaš bitcoin na nejakú adresu. Nejakou on-chainovou transakciu. A presne tak, on-chainovou transakciu na nejakú konkrétnu adresu. A tá adresa má práve už preddefinované parametre toho, že odkiaľ, respektíve kam sa môže ten bitcoin z tej konkrétnej adresy poslať. Čiže ona má vlastne ako keby prednastavené, že z tejto adresy, na ktorú ten bitcoin pošleš, ten bitcoin sa môže jednak vrátiť tebe, ak splatíš ten úver, alebo sa môže poslať iba likvidátorovi v prípade, že úver nesplatíš. Čiže vlastne tá adresa, na ktorú to posieláš, tá má vlastne prednastavené, kam sa ten bitcoin z nej môže poslať. A tým vlastne limituješ ten potenciálny útok, že by niekto mohol ten bitcoin poslať niekde inde a tak ďalej. A vlastně ty se můžeš na tu adresu klidně koukat, že tam ty bitcoiny leží, což jako je výhoda bitcoinové sítě, takže vlastně ty se podíváš nějakým průzkumníkem na tu adresu, se koukáš a vidíš, tady ty moje bitcoiny pořád čekají, až se mi vrátí. A vy máte vlastně i, jak se tomu říká, to je vaše jako doména spíš kluci, že vy máte jako lidi se můžou kouknout do těch střev jakoby té vaší technologie, jak se to jmenuje, jak se to říká kluci, já nevím, já do toho kódu, vlastně vy to už plánujete to mít open source, nebo už to je? Sú dve veci. Jedna vec je, čo nazývame protokol, čo je vlastne to, ako je tá adresa konštruovaná, čiže ako sa môže ten bitcoin z tej konkrétnej adresy poslať. To máme na našom webe, to si ľahko nájdeš. Čiže tam presne vidíš, že z konkrétnej tejto, čo sa nazýva, že escrow adresa, alebo tá adresa, kde je ten bitcoin uzamknutý, vie sa poslať len na tie dve preddefinované adresy. A druhá vec je samozrejme kód, čiže to je ten v podstate počítačový kód, ktorým sme ten protokol naprogramovali a ktorý beží na tvojom počítači, keď si uzamykáš ten bitcoin a posiela ho vlastne na blockchain. Tento konkrétny kód ešte nemáme open source, lebo robíme nejaké vylepšenia na ňom, ale určite ho chceme zverejniť. Super. Já se chci ještě zeptat, v čem jsou ty půjčky vlastně jiný než půjčky kromě teda té zástavy tím bitcoinem, tak aby jsme si připomenuli, tím, že to neběží jako na bankách a jiných finančních institucích, tak v čem jsou ty půjčky jiný? Jde mi o to, jakože nějaký registry, prověřování a tak dále, nebo exekutoři, my jsme to naťukli, než jsme začali nahrávat, tak můžete to zopakovat ještě pro diváky. No tak presne v tomto sú odlišné, že vlastne ono sa nejedná o spotrebiteľský úver, akože my nemusíme robiť žiaden credit check na tých ľudí, akože ich preverovať niekde. Máš bitcoin, si dosť dobrý na to získať financovanie. Výhoda pre teba je, že pokiaľ by sa tvoja situácia nejaká životná zmenila, alebo niečo nepredvídané by sa stalo, tak maximálne o čo môžeš prísť je ten bitcoinový kolaterál. Nikdy sa nemôže stať, že ťuk, tu je exekútor, zaklope na dvere a niečo bude teba chcieť. To sa s Firefish tými úvermi proste nestane. Výhoda pre investora je, že je proste ten jeho vzťah zabezpečený kolaterálom. Možno dobrá metafora znova je zonky. To ľudia poznajú ako produkt a ľudia pušujú lidem. A myslím si, že do istej miery sa dá povedať, že my fungujeme na rovnakom princípe. Takže, ale oproti zonkám vlastne ty ako investor sa nemusíš modliť, že ti tá druhá strana tú požičku splatí a keď nesplatí, potom možno dúfať, že máš dobrého vymáhača nejakého tam zamestnaného. Tu je to všetko vyriešené bitcoinovým kolaterálom. Ten vzťah je oveľa jednoduchší. Takže toto si myslím, že sú hlavné výhody z môjho pohľadu. A když člověk teda nesplatí, tak vy tam pak jako působíte jako někdo, kdo to jakoby ověřuje, že fakt nesplatil a že teda se to bude likvidovat. Jo, protože prostě já můžu říct, já jsem splatil, on říká, já jsem nesplatil. Takže vy jste pak takový ten rozhodce, ten člověk to asi dokazuje nějakým výpisem z banky, že splatil. Áno, my ako Firefish riešime iba dve veci. Aká je cena bitcoinu, to je dôležité napríklad pre likvidáciu, a či došlo k nejakej transakcii v bankovom systéme, alebo nedošlo.
o tých transakciách, tam väčšinou ľudia sa dohodnú sami. Typicky odťuknú na platforme, áno, prišli mi peniaze a my to ďalej neriešime. No. V prípade, že sa nedohodnú, čo je ale fakt akože možno 2% prípadov. Fakt akože vždy sa zhodnú. Tak my na to máme takú špecifickú procedúru, ktorá vlastne určí, kto z tých dvoch ľudí má pravdu. Či došlo k niečomu, alebo nedošlo. Takú eskalačnú procedúru. Je to popísané v našich terms of use. Našťastie to veľakrát sme ešte ani nemuseli robiť, lebo vždy tí ľudia sa proste zhodnú. Ako taký typický príklad, čo by som uviedol, môže byť napríklad, že ja ako investor pošlem peniaze, odkliknem, že áno, poslal som peniaze a borrower čaká, povie, že no, ale mne peniaze neprišli. My potom musíme zisťovať, OK, spýtame sa toho investora, daj nám nejaké potvrdenie, že si peniaze poslal, borrowera, daj nám potvrdenie, že peniaze neprišli. Jednoducho by išlo o nejaký bankový výpis. A čo sa môže stať, že investor pošle peniaze a z nejakého dôvodu banka prijímateľa tú platbu odmietne, že tie peniaze vráti naspäť, dajme tomu. Môže sa stať kvôli nejakej technickej chybe alebo čomukoľvek. Takže, ale ako Martin spomínal, stáva sa to naozaj iba na prstoch jednej ruky sa to dá spočítať. Bol to aj jeden z tých dôvodov vlastne, prečo sme zrušili doláre, pretože doláre sa mimo Ameriku posielajú takzvaným SWIFTom, čo je taký platobný systém, ktorý vznikol v 70. rokoch, myslím, a odvtedy ho neupgradovali. Takže je to naozaj trošku problematický systém, kde tie doláre tečú cez korešpondenčné banky americké, stojí to veľa peňazí, trvá to veľmi dlho, takže to, ako si posielame české koruny alebo eurá medzi sebou tými rýchlymi platbami, že ja ti pošlem a za pár sekúnd máš peniaze na účte, to sa pri dolároch mimo amerického systému nedá. Takže preto sme toto zrušili a práve tam sme mali občas problémy s týmito rezolučnými procedúrami, teda, že niekto odoslal peniaze, korešpondenčná banka to nesprocesovala alebo poslala to so zlým SWIFT kódom a tak ďalej, takže to už sú problémy vlastne bankového systému, ktoré to ako človek, ovplyvňujeme. Keď s týmto interaguje, tak ako si vraví pre Boha živého. Akože fakt systémy živé zo 70. rokov, ktoré sa fakt ako nezmenili. Ako fakt si človek uvedomí, že sme fakt ako radi na ten Bitcoin, že ak to niečomu pomôže, že vlastne sa v tých financiách sa neinovovalo proste dekády. Takže myslím si, že prišiel na to správny čas, aby ten Bitcoin pomohol aj s týmto. Když se ještě vrátím k tomu, o čem jsme mluvili, ale z druhé strany, že teda dlužník vrátí peníze a investorovi trvá prostě, než tam jako odbouchne, jo, vrátil mi je, tak vy pak čekáte nějakou dobu, ale pak už jako nějak zasáhnete, aby ten Bitcoin jako se dostal k tomu svýmu kolaterálu zpátky? Jasné, tam je to ten istý princíp vlastne, čiže my keď dostaneme potvrdenie od borrowera, že peniaze som vrátil, investor môže byť na dovolenke, dajme tomu, nevšimne si notifikáciu alebo čokoľvek, takže tam je samozrejme nejaká perióda, počas ktorej čakáme na vyjadrenie obidvoch strán. Ak investor vôbec nereaguje, dáme tomu nejaký úplný edge case, že investor naozaj zmizol a nepotvrdil a borrower nám dodá nejaký legitímny dokument, že ja som tie peniaze poslal, nevrátili sa mi, tak my to môžeme považovať za splatený úver. Takže preto aj tie obe strany vlastne musia kolaborovať, dajme tomu, čiže musia potvrdiť, áno, dostal som, áno, poslal som, aby sa k takýmto situáciám, alebo aby sme sa vyhli týmto situáciám. Ale ako Martin znova spomínal, ako zatiaľ sa nám nestalo, že by niekto sa tváril, že tie peniaze nedostal. Samozrejme tým, že ako budeme rásť ako platforma, tak čakáme, že keď ten moment príde, že prídu nejakí experti, ktorí budú chcieť možno nejako zneužiť ten systém, ale plánujeme zaviesť aj možno rôzne zlepšenia na platformu, aby sme nemuseli takýmto priamým spôsobom dotazovať tých ľudí, že či tú platbu spravili alebo nespravili. Ale zatiaľ ako znova môžem si zaklopať, že nemali sme takýto problém. Ještě když jsme u těch zádrhelů, tak třeba Tomášovi se stalo, když to testoval, že si chtěl půjčit,
Našel se teda jako věřitel, který mu řekl, jo, já ti půjčím, ale nakonec vlastně ty peníze neposlal, ne? Něco takového. To jsi neříkal mě, ale měl jsi to v tom testu, který máš na Bitcoin v kapse. Mně se totiž povedlo asi být jedním z jednotek lidí, kterým se stalo to, že vlastně ten kolaterál se zamknul a ten člověk neposlal ten fiat, že? A pak se to řešilo. To sa môže stať. To sa určite môže stať, pretože my tých ľudí nemáme, ako ono je to peer-to-peer trh, my ich nevieme ako prinútiť, aby splnili nejak svoj záväzok. Čo vieme ale zabezpečiť je to, že nikdy sa Bitcoin a peniaze nenachádzajú u jednej strany. Takže tebe ako tomu bitcoinerovi, to najhoršie, čo sa môže stať, je, že zamkneš bitcoinový kolaterál, druhá strana nesplní svoj záväzok a on sa ti vráti. Takže ako toto sa môže stať reálne a to sa nestáva až tak úplne zriedka. Jo, více, jakože jsou ty investoři jsou jako občas nespolehliví a je to z jakých důvodů, oni si to jako zkoušejí a pak se na to vykašlou. Oni si to zkoušejí, alebo že už jsou jako dost daleko, že už my dost často zavoláme, že hej kámo, že čo sa je nejaký problém, alebo iba, že čo môžeme spraviť lepšie, že či mu niečo nebolo napríklad jasné. Keď toto u nás investor spraví ako keby viackrát, alebo nám podá nejaké normálne vysvetlenie, tak my sme nutení mu vlastne dať nejaký ban, alebo znižiť mu limity, pretože on zničí tu user experience vlastne tebe, alebo tej druhej strane. Toto je vlastne ako nejaká nevýhoda toho peer-to-peer vzťahu, že my nevieme úplne prinútiť tie strany, aby v každom bode spravili to, na čom sa dohodli. A dá se říct, jako třeba co vám řeknou za důvody ty lidi? Jako jsou tam nějaký jako smysluplný důvody, nebo jako prostě... Stávalo sa, že človek povedal, že ja som si to chcel len vyskúšať a nevedel som, že už vlastne mám posielať peniaze, že som prišiel až do takého štádia. Takže my vlastne tento feedback samozrejme veľmi radi zbierame a potom upravujeme ten proces na tej platforme, aby to bolo jasnejšie a zreteľnejšie, že áno, už teraz si povinný vlastne podpísať niečo a poslať a tak ďalej. Takže stávalo sa také, že človek netušil, alebo ten investor netušil, že sa dostal už do momentu, kde mal reálne posielať peniaze. Pár takých mikrokejsov, že niekto povedal, že jo, že teraz zrovna už nemám toľko peňazí, že chcel by som to, ale za menšiu sumu a tak ďalej. Takže nie sú to nejaké dôvody veľmi gigantické, by som povedal, ale môže sa stať naozaj, že či je to z toho dôvodu tej platformy samotnej, že niekomu niečo nebolo jasné, čo sa samozrejme snažíme stále zlepšovať, alebo investor povie, že sorry, že teraz fakt niečo mi do toho prišlo a už nemôžem, alebo chcem na menšiu sumu, alebo na kratšiu dobu a podobne. No ale tuto je možno dobre spomenúť jednu super vychytávku, ktorú myslím, že spustíme dnes. To budete možno prvý. Takže už bude v provozu, až to budeme vysílať. Myslím si, že 13. novembra oznamujeme. Ešte, že není pátek. A to bude práve niečo, čo my voláme na našej strane, že instant loan. Že bitcoiner, keď tie peniaze z istotou potrebuje, tak momentálne v tom peer-to-peer trhu vlastne nemá úplnú istotu, že k tomu úplne nedôjde nakoniec. Ale zase má možnosť vlastne sa dostať k nízkej sadzbe a vlastne všetko je to vlastne v jeho režii. Že môže si povedať, ja to chcem ale iba za 7%. Vlastne všetko je v jeho režii. Ale občas je človek v situácii, že tie peniaze proste reálne potrebuje mať v nejakom čase s istotou proste k dispozícii. A pre nich sme vyrobili, čo voláme instant loan, za dopredu dohodnutú sadzbu, ktorá bude, myslím si, že na koruny 11%. Vieme to spraviť tak, že tie peniaze budeš mať na účet druhý deň. Takže myslím si, že toto môže byť hodne zaujímavé pre mnoho ľudí. Zatiaľ to spúšťame v nejakom beta režime, že sú tam obmedzené nejaké veľkosti tých transakcií. Ale myslím si, že toto môže byť akože veľmi zábavná alebo hodnotná featureka. Tam je Furt ty peníze jdou mezi těma lidma. Nejsou to peníze od vás, ale furt to jsou... Nejsou to znova peníze od nás. My tam ale používame takú vlastne takého loan servicing agenta, ktorý tie peniaze reálne dispečuje. Takže vy dostanete peniaze od firmy, budete na výpise z bankového účtu, že Firefish Peer Servicing, čiže naša firma, ktorá pomáha tým transakciám, aby prišli na čas. Ale vlastníkom tej požičky je tretia strana. V tomto prípade to budú viac inštitúcie ako jedinci, alebo teda jednotlivci. Ale nie je to Firefish. Mě ještě napadlo, když jsme se bavili o tom, že investor nakonec
neposkytne ty peníze, ale Bitcoin už je zamčený, tak ten on-chain poplatek, nebo poplatek za tu on-chain transakci, kdy se zamyká ten Bitcoin, ten jde za váma, nebo vy si to nějak jako pak snažíte získat od toho investora, který slíbil a nedodržel, nebo jak to jako je v tomhle případě a jak často se to stává? No, my sme sa chceli tomuto vyhnúť, akože získavať nejaké pokuty od nejakých tahanicím, strán. jasne. Tomu sa nechceme úplne asi venovať. My sa stále spoliehame na to, že väčšina tých transakcií prebehne normálne. A čo sa aj deje? Že to, čo sa stalo Tomášovi, je skôr výnimka. Ale nevravím, že sú to jednotky prípadov, bolo to viac prípadov. Že ľudia z rôznych dôvodov buď zmenili názor, alebo si to len skúšali, alebo jak Juro vravel, iba si neboli vedomí, že to je... Mysleli si, že to je nejaká hra, alebo niečo. Neboli si vedomí, že už vlastne je to reálna transakcia, kde vlastne oni majú zmluvu s protistranou, ktorá je právne vymáhateľná. No ale bude to možná... Aby som zodpovedal otázku. Jasne. Poplatky samozrejme vraciame my, čiže my chceme, aby ten borover vlastne mal čo najlepšiu skúsenosť s tou platformou, takže ak sa stane, že uzamkneš Bitcoin a investor ti nepošle peniaze, deal zrušíme, pošleme ti Bitcoin naspäť aj s tými poplatkami, ktoré si platila, takže to samozrejme vraciame. A to budete muset možná řešit, ne? Nebo nikdo neví, co se stane, až bude dotěžená drtivá většina bitcoinů. Já se nad tím právě často zamýšlím a vím, že mi to nikdo nemůže zodpovědět. Ale teorie jako praví, že jako asi stoupnou dost poplatky, ne on-chainový, že prostě jako většina toho bude lítat už pak jako na tom Lightningu a stejně to budete možná muset v této fázi začít řešit, ne? Že už by jako, pokud se rozšíříte, budete mít už velký objem transakcí a už to bude jako nějaká významná část lidí, která se vám stáhne z té investice, tak už stejně to budete muset jako asi jednou... My tady hlavně na to můžeme navázat dotazem z Twitteru, když jsem říkal, že tady natáče, tak právě se tam ptal někdo, vlastně právě co se bude dít, až ty poplatky už budou fakt obrovský, jestli třeba máte nějakou myšlenku, že to přejde na Lightning, celý Firefish, nebo jestli to vůbec jako je reálný, protože když pak bude poplatek $100, $200, tak že to bude strašně prodražovat ty půjčky, všechno, takže jestli jako myslíte už takhle dopředu. Určite, akože vysoké on-chainové poplatky, ten náš protokol vlastne idú proti nemu. Že my čo robíme je, že používame on-chain Bitcoin, čo je po mňa úplne najbezpečnejšia vec, ako spraviť môžeš, ale prichádza to so svojimi nákladmi, ktoré sú on-chainové poplatky, ktoré sú momentálne nízke, takže to nikoho netrápi, ale samozrejme v budúcnosti môže byť vyššie. Neviem si úplne dobre predstaviť, ak by sme to robili nad Lightningom, ale možno, že aj áno. No ale skôr sa snažíme mať otvorenú myseľ ohľadom vecí, ktoré vznikajú nad Bitcoinom. Ja neviem, ako bude vyzerať budúcnosť. Vznikajú tu rôzne druhé vrstvy, BitVM. Je tu kopec zaujímavých technológií, ktoré tak ako keby nejak vznikajú. Nič nie je podľa mňa v zásade production ready zatiaľ. Takže nám sa určite ako najlepšie riešenie zdal Bitcoin on-chain. Ale nebudeme pred vývojom vlastne zatvárať oči a keď niečo rozumné vznikne, tak nám nebude vadiť vlastne nespamovať bitcoinový blockchain, ale použiť nejakú inú technológiu. Ale rozhodne chceme vlastne sa zameriavať na Bitcoin. Nemáme záujem sa presúvať na nejaké druhé vrstvy, na Ethereum alebo Arbitrum alebo niečo. Chceme robiť dobré veci pre Bitcoin a používať Bitcoin ako. Takže takový ten přístup, co třeba říkají lidi, když se řeší nějaký bugy v Bitcoinu do roku 2070, tak vlastně teďka to řešit nebudu, prostě ať to vyřeší ten, až to nastane. Vlastně, že si nebudete teďka vlastně jakoby, jak bych to řekl, komplikovat život, když víte, že třeba ještě 1-2 halvingy to asi nenastane, ten problém. Ako my sme zažili vysoké poplatky, myslím, že minulý rok, keď tie runes, alebo... kolem halvingu. Po halvingu, presne tak, ako keď to tam strašne vystrelilo. Takže to už bol taký prvý test pre nás, že OK, že ako to asi vyzerá, aký je ten experience, že keď nevlezeš do bloku ani za 20, 30, $50. Takže ako Martin spomínal, samozrejme my to stále sledujeme, vieme, že toto je jedna z potenciálnych komplikácií do budúcna, ale zatiaľ to nie je priorita číslo 1. Ako my tak plánujeme na 2 týždne dopredu, možno na 2 mesiace. 2070 je taký ako príliš dlhý horizont ešte pre nás. Ale ja by som nepodceňoval ako vývoj nad Bitcoinom. Ono všetko vyzerá úplne inak, keď sa pozeráš do minulosti, ale tie veci, ktoré sú teraz, boli dosť nepredvídateľné ešte pred 2 rokmi. Akože
kto by bol povedal, že Bitcoin bude témou amerických prezidentských volieb. No asi nikto z nás. Ale aj technologicky to funguje rovnako, že vznikajú nové technológie, spomeniem sa na to BitVM, ktoré môže mať ako nejaké dôsledky. Môže sa zmeniť bitcoinový protokol do istej miery, veľa sa vraví o kovenantách, o možnom rozšírení vlastne bitcoinových obchodov, čo tiež bude mať nejaké ako zásadné dôsledky. Či sa to stane alebo nestane, tiež neviem predvídať. Jasne. Takže tých neistôt dopredu je veľa, ale ja som ako hrozný optimista v tom, že proste všetko vyriešime. Všetko bude OK. Bitcoin vyřeší všechno. No, práve aj tie veci, ktoré Bitcoin nerobí dokonalo, tak prostě to vyřeší časem. To vyřeší. No, jasně. Já bych se ještě vrátil k tomu, jak jsi mluvil, když řešíte ty problémy, že někdo pošle, nepošle, splatí, nesplatí, tak vlastně, jestli to dobře chápu, tak vlastně ono na vyřešení těch problémů máte asi 30 dní, že jo? Protože já mám tu takzvanou recovery transakci, kterou mám já jako ten majitel těch bitcoinů, a když vy prostě nedořešíte, tak já si nechám proplatit, jo, v původovkách prostě ji pušnu a dostanu zpátky ty bitcoiny. Je to tak, že teda máte 30 dní na to vyřešení, než já si to jako vyřeším sám. Kluci, musíte nejdřív říct, co je recovery transakce. Jo. Recovery transakcia je vlastne jedna z možností, ako ten Bitcoin dostať z tej adresy, na ktorú posielaš, na ktorú uzamykáš. A to je práve v prípade, ak napríklad my to nazývame, že zombie apokalypsa nastala a Firefish by zmizol a zostal by len Bitcoin, tak aby ten Bitcoin nezostal vlastne zamknutý na tej sieti navždy na tej adrese. Takže ty ako bitcoiner máš možnosť si ten Bitcoin dostať k sebe, ale tú možnosť máš až 1 mesiac po splatení vlastne pôžičky. Takže keď máš pôžičku na rok, tak za rok a mesiac, ak by prišlo k najhoršiemu, máš možnosť broadcastnúť, alebo neviem teraz zverejniť transakciu, ktorú máš k dispozícii hneď na začiatku toho kontraktu. Takže ty vlastne zverejníš túto transakciu na blockchainovú sieť a tým si odomkneš Bitcoin a vráti sa k tebe. Takže rok a mesiac, vtedy je vlastne tá transakcia platná a týmto spôsobom si ten Bitcoin vieš dostať naspäť. Takže k tomu tvojmu caseu, Tomáš, že ak by napríklad borrower nesplatil tú svoju transakciu alebo ten svoju pôžičku vlastne, tak je pravda, že je tam vlastne iba ten mesiac, počas ktorého je potrebné vyriešiť, čo sa vlastne stalo s peniazmi, ale v tom bankovom systéme, ako sa to reálne dá pomerne rýchlo uskutočniť. Takže toto je naozaj taký ten najhorší scenár, že keby všetci zmizli, tak aby ten Bitcoin nezostal navždy uzamknutý, stratený. Ako toto je podľa mňa super hack a teda nám sa páči, ak sme to teda vyriešili. A inak odporúčam vašim poslucháčom, aby si pozreli ten náš technický paper. Ak niekoho zaujíma troška hlbšie Bitcoin a minimálne vie, čo to je input a output a transakcia, tak si myslím, že už je v pohode. Už si to kľudne môže prečítať a myslím si, že pochopí, jak to robíme. A tá recovery transakcia je super, lebo tiež mnoho ľudí nepoužíva Bitcoin takýmto spôsobom, že posielajú vlastne ako keby nejakú platbu, ktorá je tým, že ju podpíšu, tak transakcia je platná. Ale Bitcoin pozná aj transakcie, ktoré majú podpísané všetky výstupy, takže sú platné proste. Akurát majú na sebe taký ten, volá sa to time lock, že vlastne môžeš... Časový záloh. Bude zaradená do bloku až v nejakom čase v budúcnosti. Takže náš user má vlastne k dispozícii nejakú transakciu, či iba nejaký súbor, o ktorom vie verifikovať, že je platný, že všetky podpisy sú na mieste. Akurát musí počkať ten mesiac po skončení. A na tom je super to, že vlastně když jsme se o tom bavili, jak jsem si myslel, to musím být programátor, aby si to dokázal jako poslat, a pak mi kluci řekli, no a to tady prostě dáš tady na webu do formuláře, dáš tlačítko odeslat a hotovo, jo. Takže vlastně není to nic, co by se asi ten uživatel musel bát, prostě dokáže to fakt úplně každý, jo. Není to, že musíš být programátor, aby si nějakou transakci někam nahackovala a poslala. Ještě tady byla otázka častá od Bitcoinu na KYC vlastně, že vy jste začali, když jste přešli do ostrý verze, tak už vlastně člověk musí nějak se tam legitimovat. Je to asi trochu zvláštní, že vlastně vy s penězma do styku nepřicházíte, ale stejně to teda musíte udělat, ale holt asi přesto nejde vlak. No a byl tady dotaz, jestli teda existuje nějaká možnost, nebo jestli chystáte, že bych si půjčil prostě bez KYC, nebo jestli je možnost pro lidi, kteří nechtějí prostě jít z kůží na trh se svýma dokladama.
Martin asi k tomuto lepšie odpovie. Ja by som akurát povedal jednu vec, že keď už niekto chce prijať peniaze do banky, to znamená, že už minimálne v tej banke je, ako sa hovorí, kicnutý. Takže ľudia, keď hovoria, že ja chcem non-KYC fiat na môj bankový účet, čo je nezmysel viac menej. Takže my samozrejme, a je to tak, samozrejme, čo sa týka nejakej ochrany osobných údajov a KYC v princípe, každý môžeme mať na to nejaký názor. My by sme samozrejme boli najradšej, keby sme to nemuseli robiť. Napriek tomu, ako si spomínal, že my vlastne tie transakcie nesprocesovávame, ani Bitcoin neuchovávame u seba, ani tie fiatové transakcie netečú cez nás. Bohužiaľ, ale sme povinná osoba podľa právnych názorov, takže jednoducho, ak chceme tú platformu operovať, tak musíme, ale pripravujeme nejaké potenciálne možnosti, kde to KYC nebude až také v odzovkách drakonické, že sa musíš skenovať a posielať svoj občiansky preukaz, čo je zase je to štandard vo väčšine servisov, ale niečo podobné by sa možno v budúcnosti dalo pripraviť. No, ako Igor vraví, no, žiaľ Bohu, žijeme v reálnom svete a podľa európskej legislatívy, ak sme európska firma, musíme to KYC robiť. My teda máme na KYC a jeho benefity svoj názor, teda môj osobný názor je na to, že to je proste strašná hlúposť. A kebyže len hlúposť, ale že vystavuje to tých userov strašnému riziku, nejaká centralizovaná databáza identít ľudí, ktorí majú nejaký konkrétny záujem, povedzme Bitcoin je proste ako hrozne nebezpečná vec. Každopádne, toto je nejaká daň za to, že môžeme legálne operovať tú platformu v Európe. Ono by sa to možno hacknúť nejakým spôsobom dalo a robiť to z Marshallových ostrovov alebo niečo. Ako teoreticky áno. Myslím si, že iné služby to umožňujú, že odporúčam, ak pre niekoho je toto tou najväčšou prioritou, tak existuje HODL, ktorí majú službu landingovú, kde nevyžadujú KYC. Takže Zatiaľ. Takže teoreticky je možné využiť nejaké iné možnosti. Ja si myslím, že pre ľudí, pre ktorých je toto dôležité, alebo toto prioritizujú, tak teoreticky je tá možnosť bridgenúť Bitcoin na nejakú inú sieť a použiť AV. Teoreticky. Akože tam asi nerobia KYC. My sa snažíme ponúknuť možnosť, vždy je to o nejakých trade-offoch. A my sme si vybrali tento konkrétny trade-off. Myslím si, že čo sa nám ale podarí vďaka tomu trade-offu, je získať aj inštitucionálnejšiu likviditu, proste, ktorá bude rozumnejšie nacenená. Lebo tie non-KYC platformy, tam zaplatíte za tú požičku akože 18%, 19%, 20% ročne. Je to nejaká daň za to, dajme tomu. My si veríme v tom, že sa nám postupne podarí získať výrazne lacnejšie peniaze, ako aj teraz. A realita je taká, že bez KYC sa nám to rozhodne nepodarí. Takže my sme si momentálne vybrali takýto trade-off. Zopakujem, že o tom KYC si myslíme svoje, ale na druhej strane proste robíme ho tak, ako aby sme vyhoveli predpisom. Když už jsme u toho oficiálního bankovního světa, nebo bankovního světa, kde máte svůj fiat firemní třeba, nebo jakoby máte někde, nebo takhle, máte problémy stejně jako ostatní bitcoinový subjekty, prostě nebo subjekty, který se zabývají kryptoměnama a banky jim vypovídají účty, máte s tím taky trouble? V zásade nie, my sa nedotýkame žiadnych klientských peňazí, takže my sme v také ako inej troška pozícii. Takže... No to svůj se taky jako nedotýká, že jo, ty jenom jako vlastně dělají nákupy, ale taky... Tak on tady Luboš říkal, že asi se někdo podíval na jejich web, zjistili Bitcoin a vykopli. No. To je možné, tiež sme počuli veľa ešte na vás nedošlo. No, až po podcaste. Ja si myslím, že väčšinou problém je ten, že keď sa niekto spolieha na tie českokorunové bankové účty, tak na výber nemá až také veľké množstvo subjektov. Keď chce kryptofirma eurový účet, tak nie je problém. Lebo tých inštitúcií, ktoré vedia otvoriť eurový účet, rôznym druhom subjektov je proste kopa. Takže keď sa tu bavíme o nejakých problémoch s bankovými účtami, tak sa bavíme o bankových účtoch, ktoré sú denominované v korunách a problémov s lokálnymi bankami. Ale akože z európskeho hľadiska plne ten problém zásadný ako není, že by niekomu neotvorili eurový účet. A ještě mám vlastně dotaz, vy jedete zatím jenom přes web,
máte, nebo nemáte ještě mobilní aplikaci, že jo? Nie, máme webovú aplikáciu, alebo... Plánujete nějakou mobilní? No ako je to niekde v roadmape, ale zatiaľ to pre nás nebola priorita. Ako natívnu aplikáciu, samozrejme tým, že ešte stále pripájame nové zlepšenia vlastne na tú platformu, ešte nemalo význam nejako tvoriť. Tým takisto, keď sme stále v pomerne rannom štádiu rozvoja firmy, a do budúcna určite by to bolo zaujímavé. Každopádne tá aplikácia funguje veľmi dobre aj na browseri, na telefóne. A dokonca je taký maličký hack, že aj na iPhone, aj na Androide sa tá aplikácia dá stiahnuť z browseru a respektíve tá platforma sa dá stiahnuť ako aplikácia. Takže ja mám na svojom iPhone, mám ikonku Firefish, ktorú si vlastne tú aplikáciu otvorím. Takže to platilo, kým to Európska únia nezakázala. Áno, Európska únia zakázala ako ten progresívny. Ale to prej zase už nějak padlo, že prej vycouvali z toho. To jsem se právě bavil s Lubošem, teďka že on právě to taky tak měl a teďka mi říkal, že to nějak zase trochu vycouvali, takže můžete web jako dělat. Super. Lebo to fungovalo super, akože ten progresívny web nám fungovalo krásne. No ja možno ešte poviem niečo k našim nejakým plánom, lebo... To jsem se právě chtěl zeptat. No, tak ti čítam myšlenky. Mě hlavně zajímá, vlastně jste teďka oznámili vstup investora významného, taky z bitcoinového světa, že jo, dodavatele těžařského softwaru Brains, taky českých. Takže vlastně, co tohle pro vás znamená a právě jaký s tím máte plány do budoucna? Kam vás Brains posunou? Ještě tady bych zmínila, že kromě Brains už máte investora Myton, že jo? Což je taky velká česká firma, která možná začínala jako startup, ne? Nebo... No kdysi dávno, přesně v plenkách začínali jako startup. Pak se stali investoři už, no. Tak to jenom jako, aby věděli posluchači, že takovýhle jména jsou zatím tam jsou zainteresovaní. No. Tak som rád, že tá vízia nejakého Bitcoinu ako kolaterálu, lebo my nad tým rozmýšľame fakt tak, že tomu Bitcoinu si myslíme, že vieme doručiť nejaký ďalší use case. Že jak ľudia doteraz využívali Bitcoin ako hlavne platobný systém so všetkými výhodami a nevýhodami, ktoré má, zároveň ako nejakú technológiu úspor. Tak myslím si, že teraz ako majorita ľudí používa takýmto spôsobom Bitcoin. Niekto možno používa Bitcoin ako nástroj na špekuláciu, kto som, aby som súdil, ale my si myslíme, že veľká hodnota je v tom, že Bitcoin môžeme využívať ako kolaterál. Predstav si to ako možno, že použijem také prirovnanie. Doteraz podľa mňa sme Bitcoin vnímali ako nejakú zlatú tehličku, ktorá ti ležala na poličke a mohol si sa na neho pozerať a dúfať, že tá hodnota bude rásť, ale nevedela si sa nejak dostať k hodnote, ktorá v tom zlate je obsiahnutá. Bez toho, že by si tú ťahličku predala. To bola jediná možnosť. No a my teraz vlastne ti umožníme ten Bitcoin vnímať troška inak. Predstav si, že to je nejaký zdroj hodnoty, ktorý môžeš využiť svoj prospech, kedykoľvek to potrebuješ. Takže keď napríklad potrebuješ poslať deti na dobrú školu, tak nemusíš rozmýšľať, že by som mal predať nejakú časť Bitcoinu alebo dom po babičke. Proste ten Bitcoin pre teba predstavuje nejaký zdroj likvidity, kedykoľvek ho potrebuješ. Ono je takýmto spôsobom celku bežné rozmýšľať pre firmy. Firmy takto fungujú vlastne non-stop. Ale pre jednotlivcov, akože nie sme na to úplne zvyknutí. Ako je to troška mimo ten dosah takej tej múdrosti starých materí, ktoré vravia, že nikdy sa nezadlžuj. Čo ako vo väčšine prípadov platí, ale nie vždy. No, jak je to so všetkými múdrosťami starých materí. No. Ale vlastne už neviem. Ja by som sa teraz znova vrátil k otázke Tomášovej. Martin sa občas vie vo svojich myšlienkách stratiť. Ale to je zajímavá ta myšlenka v tom, že vlastně vy stavíte na hlavu takovýto doporučení jako nepůjčuj si a nevytloukej půjčku půjčkou, což třeba na tomhle tom fungovat může, protože vy jste i popisovali někde, že vlastně nekonečnou půjčku a tyhle věci, takže vlastně stavíte na hlavu všechny doporučení všech jako, co učí finanční gramotnost, no, tak to je takový zajímavý. Ale můžeme se vrátit k té otázce. Aby sme sa vrátili, áno, takže vlastne áno, čiže prvý náš investor bola skupina Myton, veľké české VCčko, venture firma, ktorí do nás investovali úplne na začiatku, keď sme mali len
dva papiere, kde bolo rozpísané, že čo by sme chceli robiť, takže vlastne kúpili tú ideu a pokračujú vlastne s nami. Teraz sme uzatvorili druhé kolo investičné, kde Myton takisto pokračuje ako investor a práve sme sa dohodli takisto so skupinou Brains, čo ako Tomáš si spomínal, je to veľký výrobca softvéru pre ťažiarov bitcoinových. Brains vlastne kedysi spustil prvý ťažobný pool, ten sa volal Slashpool, teraz sa volajú, že Brainspool, takže a myslím, že takisto zaujímavý fakt do Brains, že asi tu budete mať niekoho od nich, ale je to pool, ktorý vyťažil najviac bitcoinov v histórii, čiže zo všetkých týchto poolov Brains si vyťažili najviac. Takže s nimi sme si tlapli teraz ako s investičným partnerom, takže vstupujú do Firefishu s tým, že my si myslíme takisto aj pre nich, aj pre nás sú tam veľké benefity alebo synergie vlastne v tej spolupráce. Keď sa pozrieme na to, aký ekosystém Brains vlastne obhospodaruje, čiže vlastne ide naozaj o ťažiarov, ktorých príjmy sú v bitcoinoch a títo ťažiari samozrejme majú náklady spojené s nákupom hardvéru, platenie elektriky, operačné náklady a podobne. No a samozrejme hlavnou možnosťou pre nich bolo doteraz predávať ten svoj bitcoin a vlastne tou spoluprácou s Brains alebo medzi Brains a Firefish budú mať teraz možnosť si takisto vziať namiesto predaj bitcoinov zobrať si jednoducho pôžičku voči tomu svojmu bitcoinu ako kolaterálu. Takže dáva to veľký zmysel aj pre nich, aj pre nás, takže veľmi sa tešíme na spoluprácu. Brains má samozrejme veľký záver hlavne vo svete, tých európskych ťažiarov až toľko zrovna nie je. Takže z tohto hľadiska si myslíme, že tam budú veľké benefity pre obě strany. No, my můžeme už udělat trošku poutávku, že budeme tady mít někoho z Brains. Mělo by to být někdy v prosinci, by ten díl měl vyjít, takže se na to zeptáme i kluků z Brains. Tak a já už bych to, protože už jsme strašně dlouhý, ono to je hrozně zajímavý, takže to jako utíká, ale už máme přes hodinu podcastu. Takže já bych to asi ukončila poslední otázkou, která ti přišla na Twitter a ta byla, jestli už jste řešili, že někdo poslal bitcoiny na špatnou adresu nebo uvedl špatnou adresu pro jejich návrat. Nebo spíš jako bylo to i myšlení, že vlastně si to někdy časem třeba může stát a vlastně my víme, že v Bitcoin jako neexistuje cesta zpátky, tak jestli, jo, protože vy sice tomu člověku pak, jako když zvoře tu návratovou adresu, což se asi může stát, jo, tam je jako na tom nejhorší, že ty tam zadáš a pak vlastně rok trneš hrůzou, jestli jsi to zadal dobře, až se to vrací, což jako vždycky, jako, když to tam člověk vyplně, tak jako to ke skopírování, ne? V těch no jo, ale tak, že jo, můžeš mít třeba nějaký malware v počítači, cokoliv ti to nějak přehodí tu adresu, takový případ taky existují, takže furt jako máš takovou tu nejistotu. A nebo se fakt nějak, jako překlepnout by se člověk neměl, že tam je nějaký kontrolní součet, ale jestli počítáte s tím, že se to někdy může stát a vlastně pak co tomu člověku říct, že jo, můžete říct jako, jo, sorry, to prostě nejde zpátky, sorry, ale z hlediska té experience to může být blbý, nebo jestli třeba, nevím, mě napadlo, jestli pláte nějaký jako fond, jako že tyhle chyby těm lidem pak nějak jako, když fakt to bude jako, že to chudák to nějak zvoral, jim to nějak jako nahradil, nebo jestli řeknete jako sorry, Bitcoin, smůla. No, zatiaľ sme nad tým úplne nerozmýšľali, ale myslím si, že asi je to vec, ktorú rieši každá burza v zásade. Jo, ty asi to řešej furt. Akákoľvek nejaká online služba vyžaduje od teba, aby si tam v nejakom momente zadal svoju adresu. Oni tam třikrát píšou, jako uvedeš to blbě, tak máš smůlu. No. Ale jako já vím, že to píšou, no, ale víš, jak pak ty lidi můžou, jako oni budou říkat, ne, vy jste mě okradli, vy jste prostě mě to tady, jo, lidi jsou různý, no, takže... A tak to tam je vidět, ne, co tam zadáš za adresu. No to je, no, ale... Bitcoin je hrozně silná technologie a dá se veľa věcí pokazit. No prostě právě, no, jestli na to podle mě ten svět ještě připravený není, že jo, ten mainstream, jo, že nemám kam zavolat, jako nedokážu to nějak vrátit a prostě pro lidi jako je strašně mentálně divný, že prostě když to pošlu blbě, tak jako hold prostě tak nejde. Máš to někde, kde to ani nejde poslat zpátky, protože když to překlep, tak je to nějaká adresa, ke který nemá ty klíče nikdo. Je to tak, myslím si, že ako Bitcoinová komunita ešte máme na čom pracovať, aby sme vlastne vytvorili nástroje, ktoré by boli viac priateľské pre staršiu generáciu. Pro Igorovú maminku. Alebo mojich rodičov. Tiež ako by som asi neodporúčal robiť on-chain bitcoinové transakcie momentálne. Myslím si, že je veľa vecí, ktoré by mohli skôr pokaziť, ako že by boli pre nich benefitné. Takže ja budem rád aj, keď sa vaši posluchači prípadne rozhodnú s niečím pomôcť v bitcoine. Ja si myslím, že priestor je nielen pre vývojárov, ale aj ľudí, ktorí majú rôzne iné vlastne dovednosti.
je veľa bitcoinových projektov, na ktorých sa dá pracovať. A jak vidíme, je toho veľa čo ešte spraviť na bitcoine. Tak to je krásný zakončení, úplně poetický. Tak jo, tak my se s váma loučíme s Tomášem a s klukama. Mějte se krásně a budeme se na vás těšit zase u dalšího dílu. Děkujem, že jste přišli. Ďakujeme za pozvanie. Ahoj, dík. Mějte se. Poslouchali jste pozorně? Zkuste štěstí v soutěži s firmou Trezor o kšiltovky a 3 ocelové zálohy seedu Trezor Keep Metal. Podrobnosti o soutěži najdete na adrese bitcoinablondina.cz.